Stojíme tu s Philom Hitom, ktorý príde už o 2 týždne na Slovensko. Phil, veľa ľudí sa na teba teší. Aký je tvoj odkaz slovenským fanúšikom? Som nadšený, bude to zaujímavé. Ešte som nebol na Slovensku, takže verím, že každý príde na súťaž, príde k môjmu stánku, pýtať sa otázky, fotiť sa. Budem tam pre vás, takže ja sa naozaj neviem dočkať, kedy sa so všetkými stretnem. Phil, my by sme radi aj zorganizovali tréningový seminár, kde by si nám mohol prezradiť aj nejaké svoje tréningové tajomstvá. No určite tréningový seminár bude super. Ďakujeme veľmi pekne, všetci sa tešíme, že sa stretneme na majstrovstvách Slovenska. A ja vám ďakujem, čaute.